zapomínať. Zdar som Jekomo, vítam vás pri ďalšom videu z hier, ktoré sme hrávali, keď sme boli ako deti. No a dneska to bude Grow Island. Nejaké, radšej si to po anglicky dám. A vlastne to je len klikačka, klasická. Tu nám si môžem prečítať, čo robia nejaké veci. Hej, nejaké elektrika, elektrické inžinierstvo, computer, civil engineering, applied chemistry, automotive engineering, architecture, environmental a stroje. No a asi vlastne môžem začať týmto pána, tomto, na panáčika, ktorý mi tu vykope nejaký kruh. Nepamätám, čo to bolo. No vlastne to, že za každým, keď niečo kliknem, tak som niekto niečo upgradeuje, alebo updateuje, neviem teraz čo, dáme toto computer science. No a potom, keď sa mi podarí dať niečo dokopy, že bude mať dobré kombinácie, mám teraz tu elektriku. On by mal teraz nasadiť jednotu do toho stroja a utlačiť to, áno. Tým vlastne by mal spraviť cestu. Teraz sa nám tu spraví autičko, ktoré nám bude jazdiť takto dookola. Teraz dám architektúru. To by mal... Aha, teraz tam vyreže. Nejaký prístav. Už je tam chrobák a tam lodička, ktorá odpluje sem. Donesie mi to. A to je všetko. Nie, ešte nie. Auto potom prejde, vybuchne nám súbka. No. Teraz by som mohol dať chemistry. Teraz borec príde tam, spraví nám dieru. Pamätám dobre, no tu nám vykope. Lebo na každým, keď niečo stlačím, tak sa niečo upgradene. Niečo sa vyšle, niečo sa posunie. Teraz raketa vylieta. Na mesiac vybrať flaštičku. No sa nám elektrika bude vyrábať, asi sa mi zda, neviem. Nie, a vybuchne sopka, tam to popraská. Tak divne spravili. Tam zatečie láva. Rozbudil nám tú flašku. Tak dám tento environment engineering. Tak vlastne nám to spraví. Aha, natiahnem nám tu na cestu dáko. A to je asi všetko. Či sa nám ešte za čo? No a tu budem takto vláči chodiť. Donesie nám flaštičku. A to je asi všetko. Level max, level 1, level max. Dobre, našiel som nejaké zakončenie. Takže najprv si ukážeme to najlepšie a potom vám ukážeme ešte také špeciálne. Že si nasažeš šrotkou. Potom panáčik. Kruh, síce je nedokonalý kruh, ale čo už nevadí. Potom drevo. Dobre, takže teraz automotive engineering. Na to spraví. Jeden raz, druhý, tretí. Podali nám pekne, kde to bude. A domček nám vyrastie. Teraz environmental engineering. Thank you.
Takže teraz dáme Electrical Engineering. Aby nám malo vyprodukovať nejaké veci. To vrátim naspäť. Spravím nám dieru. Je presnejšie tunel. A to je ešte to. Dám to doličku, vyčaná na dieru. Dám flašku, do tu. Je to také aj pre deti, hej, to nie, že by bolo. Není to žiadna krv, žiadne striačky, nič. Teraz nám vybuchne sopka, nie, nevybuchne. Ale pohrozí. Dáme Computer Science. Zborec natiahne trať. Prevláčik. A odletí vláte preč. Tak nie. Dom sa nám vyupgraduje. To tam zase niečo odnesie. Teraz nám príde raketa. Donesie nám z mesiaca modrú fľašku. Bude také, keď by sa to rozbilo, ale no čo už. Teraz sa nám auto zlepší. Vybuchne sopka. Aj keď neviem, aký to má význam, iba tie fľašky, čo pobije, to je všetko. No a nakoniec posledné update chemistry. Vylepší sa najlepšie stroje tam nejaký. A on si tam schody spraví, jasne by nemusel skakať, to je. Rozumný človek, tak. Wow, skoro spadol dole. Vyhrešia. A to je most. Teraz sú spokojní. Piknikujú. Vylepšila sa nám stroj. Zelektrizovalo sa nám to všetko, teda nám bude chodiť vláčik. Donesie nám červenú fľašku. Tu sa nám spojí dokopy nejakú tekutinu. Nejakú farebnú dúhu. Tam sa srdiečka vyrobí, počítač sa s tým dá dokopy. A prídu nám zvieratka. A to je vlastne všetko. Paráne. No a teraz vám ešte ukážem taký špeciálny ending, ktorý by som mohol, by som bol rád, keby sa mi to podarilo. Vlastne začína sa týmto cestovaním. Potom sa začína, teda pokračuje týmto cel engineering. Dobre, ďalej pokračujeme týmto na domček. Architektúrou. Dobre, ďalej počítač. Mal by to byť niečo úplne špeciálne iné, teraz Electrical Engineering. To nám zase chvíľučku potrvá. A to nepreskočiť nemôžem. Dobre, takže teraz Mechanical Engineering dáme. Ach jo. Tak si vidú domčeku. Vykopal. Dobre. Sopka pohrozí. Teraz dám toto. Nemajú to kde spáliť, tak to tam odložia. Sú tiež vláky tmaví. Teraz nám prišla taká vecička. UFO up. OK. Je zelený. UFO up. Posledne toto. Vlastne už sú zelení, traja. O, koľko veľa ich tam je. No, čo sa teraz bude diať, to by som chcel aj ja vedieť. A oni poskakujú, jasne. Mozog. Tu na nám čo vyrastie. UFO up, OK. Kocka nekonečná, divná. Vlastne to je UFO. Takže ja vám tak to bude nejako poletovať, neviem. Ak sa mi to páčilo, podporte lajkom, odberom, veľmi ma to poteší.
tu nám beha nejaký vláčik, akože. No a vidíme sa pri ďalšej takéto podobnej hre. Čaute.